MrBeast je najväčší youtuber na svete. A toto má svoju daň. Neustále sa o ňom píšu bulvárne články, dostal sa už nie do malých kontroverzií. A prečo stále zotrváva na vrchole a prečo jeho každé video má v priemere cez 100 miliónov zhliadnutí. MrBeast, pravým menom Jimmy Donaldson, sa narodil 1998 7. mája v Kansas, USA. Vyrastal v meste Greenville, Severná Karolína. Už ako dieťa miloval YouTube a začal sledovať veľkých tvorcov. V roku 2012 vo veku 13 až 14 rokov si vytvoril YouTube kanál, ktorý sa volal MrBeast 6000. Tam nahrával let's play, videá, najmä Minecraft a Call of Duty, odhady príjmov youtuberov a rôzne random témy. MrBeast po rokoch experimentovania získal pozornosť videom, kde počítal do 100 000. Trvalo mu to 40 hodín. Následovne robil podobne extrémne výzvy, napríklad čítania slovníka alebo pozeranie rovnakého videa celý deň. Said Logan Paul 100 000 times. Získal milióny zhliadnutí a stal sa známym pre svoj nezvyčajný štýl zábavy. MrBeast začal robiť videá, kde rozdával tisíce až milióny dolárov náhodným ľuďom. Oplatil hypotéky a dlhy, daroval domy či autá, spolupracoval so značkami ako Honey, ktoré financovali jeho darčeky. Tieto videá sa stali virálnymi a masívne rástol milióny odberateľov mesačne. MrBeast si vymyslel vlastnú reštauráciu okolo 2020, ktorá sa volala MrBeast Burger. Bola to virtuálna reštaurácia s donáškou cez aplikácie ako Uber Eats a DoorDash. Otvorená v stovkách miestach po USA. MrBeast v roku 2022 ukončil MrBeast Burger kvôli istej kontroverzii, ale v roku 2022 prišiel s nápadom na čokoládu, ktorá sa volá Feastables. Tento produkt funguje ešte dodnes. Jeho vlastná značka čokoláda snackov. Tim's Trails 2019 a Tim's Sands 2021. Globálne kapalne na výsadbu stromov a čistenie oceánov. Vyzbieral desiatky miliónov dolárov. Začal tiež investovať do YouTube pre iné jazyky. Daboval svoje videá do španielštiny, portugalštiny a ďalších jazykov. V roku 2024 prekonal kanál T-Series a stal sa najodobranejším jednotlivým youtuberom na svete. Vyše 300 miliónov odobrateľov. Má tím, desiatok zamestnancov, štúdio v Severnej Karolíne a obrovský rozpočet. Niektoré videá stoja viac než milión dolárov. Tvorí stále väčšie a zložitejšie výzvy, napríklad hry inšpirované Squid Game, prežité v púšti, v oceáne, v džungli, reality show štýl videí. Zaujímavosti. Trpí Crohnovou a chorobou, čo je chronické zápalové ochorenie čriev. Je známy svojou tvrdou prácou, analyzuje každý detail videa, aby maximalizoval počet zhliadnutí. Je považovaný za kráľa YouTube a inovátora v oblasti tvorby obsahu. V dnešnej dobe prekonáva takmer 100 miliónov zhliadnutí na každom jednom videu a je šťastný a všetko, čo videla z YouTube, investuje naspäť do videí. Ak sa ti toto video páčilo, tak daj like, odber a pri ďalšom videu zase čus.